Dobrý můj milovaný televizní diváci, to som ja Koža. Teraz som zo sprchy vyskočil, som celkom v zhone, pretože to, čo sa bude diať v dnešnom videu, je, že si konečne urobíme update o tom, čo sa bude diať s tými utopenými Audinami, vlastne s tou A4, do ktorej sme montovali záchod, a s S8-čkou. Ja som musel obehovať nejaké úrady, riešiť veci a nakoniec v podstate asi to bude tak, že ich musím vytiahnuť a odniesť do bodyshopu. Potom odtiaľ sa urobí odhad škody a budem to musieť akože urobiť žalobu v podstate o náhrade škody na mesto. Takže to je tak v skratke, čo sa musí diať. Čiže musíme teraz ísť do tej garáže, kde tie autá sedia. Sú tam v podstate vtedy, čo sa to stalo, čiže nejaké 2 týždne, myslím. Tým, že sú to kvátra, tak majú všetky 4 kolesa zaseknuté. Nedajú sa nakopnúť, nedajú sa nič. Len tak tam sedia mŕtve, takže asi budeme ich musieť odtiahnuť s autami, akože s odťahovkami, ktoré dvihnú predné kolesa do vzduchu a na zadné kolesa dáme nejaké kolečka a tak to budú odtiahnuté obidve. U S8-ky, tým, že ešte neviem celkom, čo sa s ňou bude dať, pretože rozmýšľam možno aj nad jednou alternatívou, že by sme sa pokúsili ju dostať späť k životu, ale na to bude musieť ísť asi na Floridu, ale to sa udeje až keď ja už budem mať potvrdené, že mi to mesto zaplatí a že sa proste to všetko udeje. Takže to je len taká alternatíva, ale v podstate, ak by som chcel to auto skúsiť dať zase späť k životu, tak musíme dať veľmi pozor na predný nárazník, pretože to auto je úplne položené na bruchu, tým, že aj ten podvozok adaptívny kľakol, a u týchto S8-čiek, oni aj keď spredu vyzerajú dosť podobne ku normálnym A8-čkám, tie nárazníky sú iné, majú taký spodok trošku hranatejší, celkovo proste je to iný nárazník a nárazník na takúto 50-ku S8-čku sa jednoducho nedá zohnať. Nedá sa zohnať, ako chcete tu niekde zohnať, tak ho musíte objednať iba z Audi. Je to špeciálna objednávka, čakáte na to priamo z Nemecka, môže to teraz trvať aj 4 aj 5 mesiacov. Nárazník samotný stojí okolo 2000 dolárov a to je bez lakovania, bez tých vsunutých proste grillov, mriežok, bloviek, všetkého, takže úplne šialená cena. Takže teraz, keď budeme chcieť to auto vyťahnuť, ja musím dať veľký pozor na to, aby sa nejak nepoškodil ten predný nárazník. Ak ste nedali like, tak ho dajte teraz, pretože to je jediné, ako môžete v tomto momente pomôcť tým, aby sa tie veci udiali tak, jak chceme. Tak ideme na to! Takže už som tu v garáži, tu sú tipci, čo budú ťahať auto, tam už idú hore, sú 2 traky von a musím vám teraz povedať presne všetko, čo sa bude diať, pretože máme tu dosť veľa prekvapení, ako vlastne ťažké je odtiaľ tieto auta dostať, teda tú S8-čku, pretože ona je úplne položená, vidíte, jak je predok na tej strane, zadok, to je proste úplne, tam není ani, tam je na 2 prsty miesto, tu ani neviem, jak sa dá zdvíhak. Ale k tomu sa dostaneme za chvíľku, pretože najprv vám chcem ukázať toto auto. Prišiel som na ňom otvoriť dvere a je to docela masaker. Celý interiér v tomto tu zhnil, pretože... pretože bolo zatvorené okno. Toto auto je úplný brutál, ale musíme ho odtiaľ vyťahnuť, pretože aj z toho sa dá urobiť nejaký claim, asi na nejakých 5-6 tisíc rátam. No a táto S8-čka ide tak už dole a fakt netuším, jak ho odtiaľ vyťahneme, aby som bol najradšej, keby sa nepoškodil predný nárazník, čo ale neviem, či bude možné. Idem navrtať ťažné oko dopredu, na to musíte odstrániť túto mriežku, pretože tu sa našrubuje to oko. Neviem celkom presne, čo sa bude diať. Dobrá správa je, že na S8-čke bolo otvorené ten okno, takže tam to v podstate nezaplesnilo celé. A4 je brutálna, k tomu sa nedá ani približiť. Pomená. Mriežku treba odmontovať, namontovať to oko tam, oko je ináč brutálne, pretože však je to obrovské, som ešte nevidel takéto veľké ťažné oko na aute normálnom. Takže už to máme zahaknuté, to auto. A v podstate, čo sa ide diať, že my ho skúsime dať na nejaké kolečka, aby sa to auto neskozlo smerom k stene, tak jednoducho dávame na lano. Skúsime to dvihnúť tu na tie kolečka a neviem, asi ten predok nejak zatlačiť tam. Dostať to auto do nejakej lepšej pozície na vyťahnutie von odtiaľ, pretože vidíte, že tu je ešte kopec a musím ešte tam prejsť niečím a hlavne ja nechcem, aby sa tu na tomto poškodil nárazník. Vidíte brzdy, aké už sú zhrdzavete. Tak ale aspoň ten interiér nám nezaplesnil tak je v tej A4, pretože tamto okno bolo celý čas otvorené. Na to nejak zvládneme. Tak už to ide. A už to ide vonku na kolečkách. Takže nakoniec to nie je až také zlé. Auto už je otočené. Musíme zahaknúť na to veci a vyťahnuť ho von.
pod predné koleso sa položilo drevo, aby sme trošku viac miesta dostali na toto tu, pretože tu bude musieť ísť taká malá platforma s kolečkami, ktorá vlastne bude slúžiť na to, že auto sa bude ťahať zadkom dopredu. Audi. Tu hajzlový projekt. My sme to keď dostaneme do servisu a vlastne nám ho zaplatia, tak pôjde do šrotu asi. Budeme musieť nájsť iný projekt, do ktorého namontujeme hajzel alebo vaňu, ale to budeme riešiť potom. Ako vravím, ten most prekročíme, keď sa k nemu dostaneme. Teraz musíme dostať tieto auta von stade. Keď vidíte, jak tá Zosma krásne vyzerá. Škoda toho auta. Čo to sú dobrodružstva kožené. Dúfam, že ceníte tieto dramatické momenty a ako vravím, nebudeme tu žobrať nejaké veci, ale ak nie pre mňa, tak dajte like pre túto našu krásnu S8. Máme tu na kolesách. Voda ešte tichá. To je voda. Aj voda to je. Vidíte, ešte toto povytiekalo všetko za auto. Myslím, že by ste mohli v komente napísať, lebo tam to ešte uvidíme. Možno sa ešte pokúsim ho nejak zachrániť, ale toto tu už asi nie, nakoľko má interiér úplne odpalený všetko. Čo by sme mali urobiť s týmto autom? Zapáliť ho, alebo čo by sme s ním mali spraviť? Napíšte v komente, alebo ho darovať niekomu, ale neviem, komu ho darujeme. Povedzte mi vy. Ak nesledujete tento kanál ešte, tak ho môžete začať sledovať teraz, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. To druhé, ideme ďalej. Mám rád, že auto je von. Takže sa poďme najprv sústriať, aby sme toto auto odtiaľto vyťahli a potom cestou do shopu si v aute povieme niečo bližšie. Takže tak, ak by niekto chcel chodiť na palube, vône, trička, všetko je stále v predaji. A vlastne teraz, keď už spomínam merch, chcem len povedať jednu vec, že je nová kolekcia pripravená, tú, ktorú som spomínal, tá limitka, 100 kusov na oslavu toho, že sme prekonali 100 000 na YouTube aj na Instagrame. Pôjde to von ešte toho mesiaca teraz niekedy, pretože už to je celé vlastne robia aj navrhnuté. Budú trička a mikiny, ale ako vrem, bude toho iba 100 kusov. Budú trošku drahšie, lebo tá výroba nebola najlasnejšia, pretože ten dizajn, čo je vpredu, tak musel byť robený na dvakrát, pretože tá plaketa šla ako jednou tlačou, potom ešte tá reťaz druhou tlačou a takisto vnútri napísané limited edition a to boli tiež urobené zase custom tie etikety vnútorné a aj na trička, aj na mikiny. Takže vlastne tie náklady na výrobu sa trošičku zvýšili, ale to jedna som si vraval tým, že to je takáto limitka, takže môžeme za to zaplatiť trochu viac. V každom prípade poďme vyťahnuť to auto von a poďme ďalej. Tu niečo tečie. Aj tu. No, tady tak, to pekná autíčka. Tam ešte vody v tom autie. Príde na biele. Zifu. Zele. No bolo jasné, koľko ešte vody je v tom noci. Vyzerá, že oveľa viac. Asi zoberte, že to je preto, že na tomto aute nebolo okno otvorené ani nič. Jedna, druhá, ja idem tu do MP-čky. Tak pome. No, moja MP-tinka. Jedna z troch vlastne. V tomto momente máme jednu mŕtvú V10-ku a tri MP-tky V10-ky v garáži. Takže keby S8 jazdila, tak sme si mohli dať 4 V10-ky vedľa seba, tak to si dáme len 3. V každom prípade toto je tá posledná MP-čka, ktorú som kúpil, aby sme zapili ten žial. No a auta sú na cesti, my sa uvidíme v servise. Pomenáte.
krásne vyzerá aj táto čiapka, ktorú si teraz v tomto momente dám. Samozrejme ľudia, ktorí by takúto čiapku chceli, tak link bude v popise, tam ich môžete kúpiť, kým sú. Mám v pláne urobiť ako keby taký updatenutý dizajn týchto kokot čiapok, takže ak sa vám páčia tieto ešte, tak ich kúpte, kým sú, lebo je dosť možné, že príde nový dizajn a tento pôvodný už nebude dostupný. Ja je, že sa tu teraz zložia auta, ja vypíšem nejaké papiere a v podstate tu oni v servise budú musieť nejakú narátať akože škodu, aká vznikla, sa všetky papiere dajú dokopy a potom sa to odošle ako claim na mesto na ich právne oddelenie, potom už budem len čakať, že či mi schvália, koľko toho schvália, koľko mi zaplatia. Dúfam, že bude všetko OK, ale všetko bude OK? Chcem čiapku a ideme na to! Tam čuvi, tu máme X5-ku, M-ku, s tou vlastne idem točiť video toho týždňa, to máme AMG 60. A trojku, kde sa na to čo vyzerá. Tieto auto sa mi celkom páčia. Stávajú tu motor do toho, že by to malo mať niečo cez 750 koní. Na tomto tu sa dvere otočili. Toto som mohol kúpiť pred asi rokom. Musím vám povedať na rovinu, že ľutujem, že som to nezobral, lebo to bolo tu od jedného typka, čo tu robí. A on to už nechcel. A dávali mi to za, to myslím, že 2018. Mala najazdené vtedy 8000 najazdené, malo to GTS-ko. A mi ho dával vtedy, práve, že keď mu dám 70 000, že by mi ho dal. A nerozumiem, prečo som ho nevzal. S takými milami ešte. No vtedy už to auto malo hodnotu takých 90 povedzme a teraz on išlo len hore na cenách. Teraz to auto s takými milami, v tej kombinácii čo je, že má carbon a žltý stitching, tak má hodnotu nejakých 110 000. Takže moja chyba, že som ho nevzal vtedy. Tam vidíte, už dorazilo prvé auto, tak poďme teda vyložiť. Look in the car, looks like crazy. Už sa smejú zo mňa, lebo videli ten dizajn brutálny. Pokud na palube vôbec nevyzerá zle. No a už je tu, tu diskotéka. Tu máme kúsok Tesly. Ak máte nejaký problém v LA, Arménci vám s ním vždycky pomôžu. Vždycky nájdu nejaké riešenie. Ináč na toto auto sa veľmi teším na video, pretože ja už som na ňom jazdil, na tomto konkrétne, a je veľmi veľa vecí, ktoré o tomto aute chcem povedať. Aj pozitívnych, aj niektorých takých, ktoré nie, že sú zlé, ale musíme si o ňom povedať. Takže X5-ka, M-ková, 620 koní, myslím, že v tomto aute bude nasledovať, možno aj po tomto videu. Najprv si tieto musíme zložiť a tu máme naše krásne dve V10-ky. Takže tak. Je marec, neviem aký 15. marec myslím, či 16. či 14. či koľky. A v tomto momente máme 4 V10-ky atmosférické v garáži a z toho jedna. Nevieme, či niekedy ešte bude jazdiť, ale zapamätajte si to. No my ideme ďalej. Naši dobrodružstva stále pokračujú. Práve vznikol mexicko-arménsky konflikt, ktorému som ja sa snažil predísť, lebo som sa opýtal, že či sa nechce opýtať najprv typkov, či má to auto zložiť tam rovno v stredi shopu. A on ťa však oni si ho posunú. Teraz zložil, odišiel a hneď či tu manažér. Vyšiel a už sa hádajú medzi sebou, že prečo tam je bol to auto, keď je nepojazdné. I think on this transmission there should be like this thing to unlock it manually. Tak to poďme kúknuť, skúsiť odomknúť, či sa dá s tým autom pohnúť. Kokoro má to celé zasrante od blata zahúsen. Fuck, I would not even get into this car. Don't even breathe it. I'm telling you, it's not healthy, it's toxic. Yeah it's not, is it? Wait. Brutál. Ja musel tyčinka, ten čo mohol zjesť ešte. Ešte není rozbalená. Fú! Zadu. Na toto vám treba mať na ksichte masky do piči 4. Fuj ty kokot. Brutalita. Masaker. To už som ju otvoril. To prvýkrát teraz, odkedy bola zaplavená. A koľko vody tam ešte je vnútri? Vole. Masaker. Tu máme samozrejme hajzlové prkno, lebo sme sa to snažili hajzel nainštalovať. Sedačka je vymontovaná, tam je hajzel. Kamaráti moje, masaker. Že Audi je dzignuté, tu je S8, idem z nich ešte povyťahovať moje veci. Že to je tá výhoda toho, že nemusím s tým robiť starosti, dzigneme to tu. Ja im dám len papiere do ruky a oni celé ten claim urobia za mňa. No a možno si stade vyťahneme nejaké autíčko zaujímavé. Na vidíku. Takže tak, idem ho zložiť a my idem dál. Ide sa tu zložiť auto. Lovec kuriev S8 na karbóne končím. Škoda, tu máme vôňu koženu a urobme si test. Či táto vôňa, ktorá bola ponorená v tom bahne a blate. Kamaráti moje, stále vôňa.
ty vole, stále to vonia brutálne. Takže aspoň tie vône vydržia všetko. Takže kto by chcel nejakú vôňu do auta za bobko, tak linky bude v popise. Samozrejme, akákoľvek pomoc sa bude v tomto momente ceniť, pretože všetky prostriedky pôjdu späť do týchto aut na ich záchranu. Serem, že sme nestihli urobiť video s týmto autom, pretože tu je tak strašne veľa o čom rozprávať u týchto S8-čiek. Sú ľudia, ktorí ich ignorujú, ktorí ich nemajú až tak radi, ale ak si skutočne automobilový fanatik, tak tieto auta, prečo vznikli, jak vznikli, technicky, ako sú na tom, tie jednotlivé detaily, ten finish, jedno z posledných aut, ktoré bolo tak úplne brutálne bulletproof urobené, čo sa týka týchto nemeckých koncernov BMW, Audi, Mercedes. Po tejto generácii všetky tie auta začali byť také plastovejšie, menej kožené, všetko začalo byť také lacnejšie. A toto bolo ešte posledné také auto, čo keď ste do neho sadli, tak ste v ňom mali taký ten feeling, jak v starom Mamutovi S-klase, že tá koža bola taká hrubá, pevná, všetko, čo ste sa dotkli, proste ste mali z toho pocit, že to tak bude jednoducho navždy. Už aj tá novšia osmička po tejto už neboli robené úplne s takým citom pre kvalitu, povedzme. To samozrejme veci, o ktorých som chcel o tom aute rozprávať, a to už sa nikdy neudeje, pretože toto auto asi už, neviem, asi už nebude mať pre mňa význam finančne do neho niečo dať, pretože aj keď poisťovňa preplatí škodu, čo snáď zaplatí nejakú sumu, ktorá bude zaujímavá, a ja by som strašne rád to auto zachránil, ja budem ho musieť odkúpiť naspäť od tej poisťovne, aj keď to bude za nejakú minimálnu časť. Neviem si predstaviť, že aká by tá suma musela byť, aby malo pre nás význam sa snažiť to auto oživiť, hej. Tak ale ako vravím, to uvidíme až potom, keď už sa budeme baviť o tých peniazoch. Takže tak zatiaľ, no. Takže tu máme niekoľko posledných záberov na ňu zatiaľ. A je to škoda, no. Ale tak aj to patrí k tomu životu. Takže traktory odchádzajú, je z osma vyložená, Audi zapichnutá. Ja idem niečo zjesť a deň pokračuje. Takže ide to M5-ky, je to našej krásnej čiernej. M5. Takže ma prejdu. Toto video sa na dnes bude končiť, takže sme úspešne dostali Audiny obidve bez poškodenia z garáže sem. A čo sa bude diať teraz je, že bude treba dať všetky papiere dokopy spísať, ohodnotí sa, aká bola škoda aut, dajú sa do papiere potom storage, hej, lebo oni si tu budú, dokým tuto bude auto sedieť, budú čaržovať každý deň nejaký za parkovanie toho auta. Ja budem mať ešte načaržovaný nejaký rental auta, pretože si budem musieť niečo požičať na to, aby som to mal zdokladované, že to tam tej poistke preplatí tiež, pretože som teraz bez auta, nemám žiadne auto. A ty vole, uvidíme, koľko zaplatia. Aj keď som rozmýšľal, že ešte sa budem snažiť možno skúsiť zachrániť tú S8-čku, že by šla na Floridu ku kamošovi, ale neviem, či to bude mať význam finančne a časovo. V každom prípade to uvidíme až potom, keď oni vlastne potvrdia, kedy a koľko zaplatia. Myslím mesto teda. A ako dlho to hlavne bude trvať, pretože sme v polovici marca a robiť takéto claimy s mestom, môže to trvať, vole, môže to trvať od jedného mesiaca až po rok. Takže neviem, kedy to bude ukončené, uzavreté, ale v každom prípade nám úsmev na tvári ostáva vždy. Ak chcete vidieť ďalej, ako sa vyvíja príbeh s touto S8-čkou, tak nezabudnite sledovať tento kanál, ak ho nesledujete. Ak ho sledujete, zapnite zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video. Napíšte mi samozrejme koment, čo si myslíte vy, či je ešte niečo iné, čo môžem urobiť, alebo čo by som mal urobiť, alebo ak ste videli vo videu, že sa dialo niečo, s čím si možno nie ste úplne istí, určite mi to napíšte v komente, ja si komenty všetky čítam. Poďte takisto na Instagram, dajte nám, mi tam follow, nech nám tie čísla stále idú vyššie a vyššie, aby sme mohli tieto videá robiť lepšie a lepšie. Ak chcete nejakým spôsobom podporiť tento kanál, tak to môžete urobiť zakúpením nejakých vecí, či už toto, alebo vône, alebo čokoľvek. Linku e-shop bude ako vždy v popise videa. Už dosť dlho boli veľmi podobné veci, čo sa týka merču v e-shope, a ja vlastne chcem teraz najbližšom mesiaci dvoch ako keby urobiť takú čistku na e-shope, že niektoré tie produkty pôjdu preč a prídu úplne nové a úplne nové dizajny, alebo tie dizajny, ktoré tam sú, ale ktoré sú akože docela úspešné, že budú nejak refreshnuté. Takže to je taký plán, takže ak ste tu ešte nejakí ľudia, čo nemáte tieto dizajny, ktoré sú teraz v predaji a chceli by ste, a to jedno čo, či už nálepky, vône, trička, z mikiny, teplaky, neviem čo všetko, tam je ponožky, rozmýšľate nad tým, tak to kúpte teraz, aby sa nestalo to, že tie veci budú vyradené a už nebudete mať možnosť ich mať. Toľko ku tomu všetkému a ja v tomto momente pokračujem vo svojom dni a my ako vždy sa uvidíme v ďalšom videu. Tak zatiaľ! Pau!